Ide sa na to. Naša výzva spočíva v tomto. Nohy máš pokrčené v pravom uhle. Vždycky bude táto noha vystretá a nad zemou. Táto noha je vystretá najviac, ako sa dá, ako ti dovolí flexibilita. Čiže ruky, peste máš spolu prepletené prsty, ruky sú vystreté. Ideme hore. 3 sekundy držíš. Minimálne výška stredu predkolenia a vyššie. Podržíš 3 sekundy, dotkneš sa zeme, hlava, ideš doprava 3 sekundy. Raz, 2, 3, vystreš opäť. Dotkneš sa aj hlavou, aj rukami a ideš do ľavej strany 3 sekundy. Raz, 2, 3. Keď urobíš 3, vymeníš nohy. Timer alebo stopky už idú, poď, dole neoddychuješ. Raz, 2, 3 a vymeníš nohu. Vystreš čo najviac sa dá. Doprava, raz, 2, 3. Dole ťukneš a hneď ideš. Doľava, raz, 2, 3. A takto meníš nohy po troch. Vystri, ako sa len dá. Raz, 2, 3. Prepáč, som ti ťukol na prstov. Raz, 2, 3. Opäť dolu a doľava. Raz, 2, 3. Takto meníš minimálne 1 minúta a skús to urobiť 3 minúty. Minimálne 1 minúta, potom sa snažíš minimálne ísť do výšky polky predkolenia. Dobre, Natálka, poď vyššie. Ešte vystreš nohu, že tu si urobíš takto čiarku, si nakreslíš, polke predkolenia a snažíš sa ísť vyššie a vyššie. Čiže 3-krát stred, pravá, ľavá, vymeníš nohy. Toto je dnešná výzva a pridajú ako 5. cvik k celkovému tomu tvojmu tréningu. Budeš mať tréning nielen na tricepsy, ale na celé telo. Vynikajúce 2 série, určite to zaraď a sleduj nás pre ďalšie tipy. Ahoj. Aké to je? To ťažké, no. Neviem, či som vydržala 3 minúty teda.